FK Čaca hrala v nedeľu 17. apríla doma s Tisovcom. V 5. minúte poslal Michalík roh do skurmáže, ale Jakubcovo zakončenie odvrátili hostia na roh. Z ďalšieho rohu išla propagačná hlavička Tomáša Tlku nad. V 8. minúte zakončil Jakubec poprieník opäť nad bránou. Tlak domácich sa stupňoval. V 23. minúte vytlačil Belica na ďalší roh strelu Tomáša Tlelku. Obrovská príležitosť prišla v 24. minúte. Juraj Tlelka zblízka hlavičkoval nad. V 30. minúte narazil Michalík Jakubcovi a jeho strela len tesne minula tyč. Futbalový klub mal bližšie ku gólu. V 34. minúte Michalík vysunul Putoríka, ktorý zo 16-ky trestuhodne trafil tesne vedľa. Bezprostredne po zmene strán zacentroval Michalík do 16-ky, lopta sa odrazila ku Strapáčovi a ten konečne prekonal Belicu na 1-0. Prvá ojedinelá a hneď gólová možnosť hostí prišla v 50. minúte. Krížnú strelu zastavilo Brvno. V 53. minúte zahrával priamy kop Polka a odrazená lopta sa dostala ku Kavliakovi, ktorý chtiac nechciac z 30 metrov vyskúšal pozornosť Belicu, ktorý sa zapotil. Tomáš Tlka v zápäti hlavičkoval tesne vedľa. V 66. minúte ďalší Michalíkov roh vletiel do skrumáže a bolo z toho ďalšie Brvno. V 67. minúte pekná rýchla akcia po spolupráci Kadáš Janščo Polka skončila tesne vedľa. V 69. minúte Kadáš trafil tretíkrát za FK konštrukciu brány. V 73. minúte mohla Čaca opäť a definitívne rozhodnúť. Po Janščovom centri Kadáš zblízka trafil tesne vedľa. Placírko loptu síce šikovne, ale znovu poslal len a zase vedľa brány Belicu. Nedáš, dostaneš, takmer naplnil 74. minúte Levický. Pretiahnutý center poslal šikovne len na Brvno. Hostia trafili medzi tyče, respektíve do nich len dvakrát, domáci 3 a k tomu suma sumárum nepremenili viac ako 10 veľkých príležitostí. V 81. minúte po ukážkovej akcii Kadáša s Tlelkom a po jasnom faule na Tomáša Tlelku nepremenil penaltu Michalík. Ešte v 90. minúte obišiel Birtu všetkých, aj brankára, no prestrelil aj v jednej z najvýloženejších šancí zápasu aj prázdnu bránu. Čaca Tisovec 1-0. Čaca dnes v 19. kole porazila Tisovec. Pišta, ako by si zhodnotil stručne tento zápas? No, na šance to mohlo byť 7-1, ale myslím si, že 70 minút, 75 minút sme boli lepším mužstvom zápasu. Nám sa zdalo z tribúny, že aj tie šance to mohlo byť aj 12-2 alebo 13-2. Ten zápas bol otvorený bohužiaľ až do konca. Nestrachovali ste sa o výsledok? Na konci, keď už super trošku Vabank hral, tých vysokých stoperov vysunul dopredu, tak hrozili tými dlhými nakopovanými lobdami, ale myslím si, že nie. Čaca vyhrala tretíkrát po sebe, nepodarilo sa jej to už dlhé mesiace, možno roky. V čom vidíš podstatu dnešného víťazstva? V podstate vidím v tom, že trošku to mužstvo sa posililo a zohralo sa viac, aj sa trénovalo celú zimu a myslím, že to mužstvo má taký bojovný charakter väčší ako na jeseň. Áno, videli sme, že Michalík v 92. minúte nastavenom čase sa šmýkal v úvodzovkách po zadku a bojoval naozaj do konca, aj keď nedal penaltu 10 minút predtým. Vidíš ešte nejaké rezervy a možnosti zlepšenia tohto mužstva? No, tak určite je to možno v lepšej ešte organizácii a viac ešte v nasadení a hlavne v presnejších prihrávkach, hlavne záložníkov a zakončenie jednoznačne. Dneska to bolo vidno.